S kým sa to rozprávate? To je ChatGPT, babi. On vie všetko. Aha. Koľko hodín je teraz v Číne? V Číne je aktuálne 16 hodín a 13 minút. Vidíš? Skús. Kedy omša u nás v kostole? No čo? Asi hľada. No čo je, kurde, babka potrebuje odpoveď! No nemôžem to nájsť, až z toho preťažujú servery! Vyskytla sa chyba. Skús ďalšiu otázku. Kedy pán farár spovedajú? Čo to je, ty vole? Čo sú to za otázky? Skús ďalšiu otázku. Jak sa volala Marikina vnúčka z Vyšného konca? Na nete nič nie je! No nič, skús v kartotéke! Koľko dal sused za to nové auto? Čo to kurva je? Kto mi pokradol jahody zo záhradky? To sa není možné! Čia mačka mi behá po dvore? Koľko už dneska môj starý vypil? Nesi hladný? A že všetko vie. Marta! Kedy spovedajú? Dovidenia. Merča video pozdraví na Mafiános.sk.